Septembrové číslo Zamagurských novín prináša niekoľko otázok pre učiteľov Zamaguria. Štatisticky sme sa pozreli na počty žiakov v našich školách. Nová rubrika, ktorá odhalí názory Ema Galčíka a Miloslava Ziska. Lechnica sa stáva rajom pre horskú cyklistiku. Štefan Džurný sa uchádza o miesto poslanca VUC. Pokračujeme s rubrikou Muzikanti Zamaguria. Predstavujeme vám Jána Gricha, skupinu Adante a Daniela Kostku. Pozreli sme sa aj na trestné činy, priestupky a nehodovosť v prvom polroku. Každý mesiac s úspešným absolventom gymnázia. 20 strán regionálneho obsahu. Zamagurské noviny. Dostupné na predajných miestach v obciach Zamaguria či formou predplatného.